Ak toľko hľadáš otca, tak budem tvojim otcom ja. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Odpusť mi, Pane. Znovu ťa prosím o odpustenie. Aj keď som nemal zlý úmysel, veď poznáš moje srdce. Juan Pablo? Mama, čo tu robíš? Trápi ma neistota. Chcela som vedieť, o čom si hovoril s biskupom. Bol som ho požiadať o povolenie povedať... Povedať Márii Desamparade, že je moja dcéra. Nemôžeš. Ba ani nesmieš jej nič povedať. Už sa stalo, mama. Už som povedal Márii Desamparade, že je krv mojej krvi. Že je moja dcéra a že som jej otec. Nie. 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 Nedívaj sa tak, som tvoja matka. Môžem ti zobrať život, keby sa mi zachcelo. Ja som ti ho dala a tak mám na to právo. Mýliš sa, mama. Boh, ten predsa dáva život. A len on ho môže aj vziať. Ja, jedine ja, mám nebeské povolenie trestať. Dal mi ho sám náš Pán. Dal mi ho a iba on rozhodne, kedy ho prestanem využívať. Mama, vyvolávaš v mojej duši také zmetené pocity. Naozaj neviem, čo ti mám povedať. Chcel by som ťa počúvať, ale prieči sa mi to, aj keď si moja matka. A nič na tom nemení ani kňazské povolanie. Vlastne k tebe cítim iba hlbokú ľútosť, pretože si stratila lásku vnučky, mama. Dievčaťa, ktoré ťa prijalo ako krstnú matku svojho syna. Neuvedomuješ si to, mama? Prečo si to neuvedomuješ? Moja vnúčka. Moja milovaná vnúčka. Či veríš, či nie? Mám ju rada. A ešte viac jej syna. Dala mu tvoje meno, Juan Pablo. A to ešte nevedela, že si jej otec. To ma úplne odzbrojilo a chcelo sa mi plakať. To iba prítomnosť Sandovalovcov ma zadržala. Nechcela som, aby ma videli takú slabú a rozcitlivenú. Tá horda hriešnikov si to nezaslúži. A preto som si zachovala dôstojnosť Bernardy de Iturbide. Len som sa mierne usmievala a pozerala ti do očí. Pamätáš sa? Pamätáš sa? Áno, pravda, že sa pamätám. Cítil som tvoj pohľad a vedel som, aké stopy a pocity to všetko v tebe zanecháva. A keď to teda vieš,
Ako si teda môžeš myslieť, že by som ublížila tvojej dcére a malému Juanovi Pablovi? Ale mama, istý čas si to mala v úmysle, mama. A myslíš si, že ma to nebolelo? Ale mala som neprekonateľné nutkanie odstrániť Máriu Desamparadu, pretože sa postavila medzi teba a mňa. Pretože je dcéra ženy, ktorú najviac nenávidím.